Pre nepočujúcich ponúkame istú službu SMS brány, na ktorú môžu písať v prípade poistnej udalosti SMS-ky. To znamená, že v prípade poistnej udalosti klient informuje o tom, čo sa mu stalo, kde sa mu to stalo. Následne ho asistenčná služba podporí, napíše mu odpoveď, pomôže mu, môže ho nasmerovať, či už má privolať políciu, alebo má spísať nejaký záznam o nehode, poprípade mu privolá asistenčnú službu vo forme odťahu motorového vozidla, môže ho nasmerovať do servisu a rôzne. Hej. Opýtajte sa v poisťovni na SMS číslo na asistenčné služby. Môžete sa opýtať e-mailom cez infolinku poisťovne. Zapíšte si SMS číslo do svojho mobilu. Častokrát sa kontakt SMS hľadá na webovej stránke ťažko. Potom sa stane, že napíšete na nesprávne číslo a odpoveď nepríde. Pozrite si doma svoju zmluvu a zistite, aké asistenčné služby máte hradené z poistky. Každá poisťovňa má iné podmienky, iné pravidlá. Lepšie, keď viete vopred, čo môžete žiadať, čo je bezplatné a čo zaplatíte. Je dôležité, aby nepočujúci žiadali svoju poisťovňu o možnosť komunikácie cez SMS alebo e-mail, inak sa nič nezmení, ak nepočujúci nebudú žiadať.